smršte a tornáda. 29. augusta boli na polostrove Reykjanes na Islande zaznamenané 3 tornáda. Jedno tornádo natočil očitý svedok neďaleko mesta Vågar na pobreží zálivu Faxaflói. 2 ďalšie tornáda sa objavili v oblasti série sopečných kráterov Sundhnúkur neďaleko mesta Grindavik. Tornáda zostali viditeľné asi 3 minúty pri vírení nad sopečnou krajinou. Tornáda sú na Islande mimoriadne zriedkavé. Od 80. rokov minulého storočia tu bolo zaznamenaných iba 13 takýchto prípadov. A súčasný výskyt 2 vírov je absolútne jedinečnou udalosťou. 30. augusta neďaleko mesta Surgut na rieke Ob v Rusku si očití svedkovia všimli vodnú smršť. Lievik sa sformoval z konvektívnych oblakov a nejaký čas sa udržiaval nad vodou, ale nepredstavoval žiadne nebezpečenstvo. Za zmienku stojí, že Surgut sa nachádza v subarktickej kontinentálnej klimatickej zóne, kde boli takéto javy predtým mimoriadne zriedkavé. Zvýšenie globálnej teploty a vlhkosti na planéte však vytvára podmienky priaznivé pre výskyt vodných smrští aj na miestach, kde sa prakticky nikdy nevyskytli.